tá zvonpa. Čo povieš, Luci, tá zvonpa? Brídy predávajú, to len takto prilepíš a svietiš. Ten čuliak musíme niekde neznúť. Sa nechali už to tam zapíni, nejako ani ide dole. Čo mu tam vydržať? Vajíčka? Teraz to nenakopne. To by mal nastravo. Všetko moc sa neobzeraj, nikdy sa lebo. Ak to ty mi hodil tú ručnú chvíľku. Asi ani nebude. Chudák.